Česká politika je na nohách kvôli bitcoinu. Minister spravodlivosti Pavel Blažek rezignoval po tom, čo jeho rezort prijal dar v bitcoinoch v hodnote takmer miliardy korún od Tomáša Jiříkovského, bývalého prevádzkovateľa nelegálneho onlineového obchodu, kde sa predávali drogy a zbrane. Bitcoiny ministerstvo spravodlivosti obdržalo od Jiříkovského ako dar. No pôvod týchto bitcoinov je nejasný. Blažek tvrdí, že konal v dobrej viere, no opozícia hovorí o praní špinavých peňazí. Premiér Fiala prijal jeho demisiu, no kauza môže ovplyvniť blížiace sa voľby a určite bude mať dohru. A celá kauza sa dá vlastne vydestilovať na jednu základnú otázku. Je správne prijať dar od kriminálnika, ak existuje podozrenie, že ten dar pochádza z trestnej činnosti? Čo si o tom myslíte? Trump Media and Technology Group, spoločnosť prezidenta Donalda Trumpa, oznámila plán na získanie 2,5 miliardy dolárov na vytvorenie vlastnej bitcoinovej rezervy. Tento krok zahŕňa predaj akcií a firemných dlhopisov a za utržené peniaze nákup bitcoinov. Toto prepletenie Trumpa, USA, jeho firiem a bitcoinu bude tak ešte zamotanejšie. Spoločnosť Circle, emitent stablecoin USDC, podala žiadosť o IPO na New Yorkskej burze cenných papierov. Circle cieli na valuáciu až 7,2 miliardy dolárov. Tento krok zdôrazňuje rastúci význam stablecoinov v globálnom finančnom systéme. Pakistan oznámil vytvorenie štátnej bitcoinovej rezervy a plánuje prideliť 2000 MW energie na ťažbu bitcoinu a AI dátové centrá. Tento krok je súčasťou stratégie na modernizáciu ekonomiky a prilákanie investícií. Môžete si povedať, že áno, to je iba Pakistan, ale Pakistan je 5. najľudnatejší štát na svete a práve sa otvoril bitcoinu. To boli najväčšie kryptonovinky tohto týždňa. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like a sledovať nás pre ďalšie aktualizácie. Vidíme sa na budúce.